Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja takto netradične. Áno, Barančok. Sa hlasím nie z auta, ale zo železničnej stanice. Budeme na služobku a vyzdvihnú ma v Nitre kolegovia. Čiže dneska máme 16.6. 16. júna, meniny oslavuje Adolf. Adolfom prajeme všetko najlepšie. A veľa zdravia, šťastia. Každopádne dneska máme Svetový deň boja proti rozširovaniu púšte a sucha. To je vlastne deň, kedy organizácia OSN vydala nejaký sviatok, kde vlastne hovorí o dezertácii ľudí na planéte. Čiže takým nejakým spôsobom chcú zabraniť tej dezertácii ľudí z nejakých krajín a tak ďalej. Dosť dneska fučí, myslím si, že bude aj pršať. Každopádne nezabudnite si dažníky, až necestujete autom. A pekný deň vám prajem. Do pozretia pozeračím.